Toto je náš Tantracast, ve kterém se chceme pobavit o ženách v erotickém biznise, které to naplňuje a chce bavit ještě víc. A ja chcem dnes rozprávať o našich intímnych stretnutiach s mužmi v tantrických a erotických masážach a o tom, ako aj s tebou, aj s tebou, aj s tebou sa môžem v dotyku stretnúť srdcom. A to sa týka aj párov. A žen, které chtějí zažít smyslný laskavý dotek. A dnešná téma je otázka, ktorú sme vlastne dostali. A to je... Je tantra viera, či... Alebo neviera. Toto je náš Tantracast. Dotýkame sa vás našimi tajomstvami. Dotýkáme se našimi tajemstvími. No a keď sme začali hovoriť o tejto téme a položila sa tá otázka, tak medzi nami sa strhla ako riadne živá debata. A preto by som, Hani, ťa chcela pozvať, aby si povedala ten tvoj vlastne ako keby impuls, ktorý si mala, prečo si vlastne vošla do tantrických masáží. Proč jsem přišla do tantrických masáží? Těch důvodů bylo mnohem víc, ale jeden z důvodů byl právě ten, že mě vždycky přitahovala sexualita a přitahovala mě práce s energií jako taková. A zjistil jsem, že existuje něco jako tantrická masáž. A právě proto jsem byla na jednom pohovoru, kde mě vzali, a když jsem začala masírovat, tak jsem najednou zjistila, že je to něco pro mě, kde se cítím jako ryba ve vodě, kde najednou si plním veškeré moje představy a kde si plním vlastně i spoustu tužeb, který jsem měla předtím, ale zároveň jsem zjistila, že v tom mám i velký talent. Takže proto jsem začala přímo dělat tantrické masáže. No, mne sa veľmi páčilo, ako si to povedala, tak ako trošku odvážnejšie. Čo vlastne so mnou úplne ako súznelo, že vlastne ja, keď som sa prechádzala po ulici a mala som doma toho šťastného partnera a teraz vlastne prechádzam po tej ulici a predstavím si, že som taká zamilovaná a že vlastne ako budeme spolu a teraz prejde okolo mňa muž, s ktorým ako keby niečo sa tam ako v tom tele stane. A moja otázka bola, to si už nikdy nebudem môcť dovoliť. A cítila som, ako vlastne ako keby prišla úplná stopka vlastne v tom prežívaní tej lásky k tomu mužovi. Preto, že ja som si zakázala vlastne prežívať hocičo od nejaký pocit alebo chuť, dotyk s nejakým iným mužom. A preto som mala potom ako keby veľké nutkanie zistiť, že či sa to vôbec dá, či vôbec existuje ako keby možnosť, že si to môžem dovoliť. A vtedy prišlo ako blesk z jasného neba, že sa to vlastne dá stretávať práve v masážach. A co ti to vlastně dodává, ta tantrická masáž, Kristy? Ja sa milujem približovať ľuďom. Proste mám rada, keď prídem do obchodu a je tam predavačka, s ktorou sa na seba pozrieme a sa usmejeme, tak mám chuť ako keby s ňou prežiť tú chvíľu plne. A zisťovala som počas toho, ako som ako dospievala, prechádzala som tej puberty, že vlastne sú ako také striktné pravidlá v tej spoločnosti, že môžem ti byť blízko, ale len potade. Môžem ti byť blízko, ale len potade, pokým ako moja priateľka dovolí. Alebo pokým ja dovolím jej. Takže vlastne aj ja si toľko dovolím, koľko jej dovolím. No a zistila som, že vlastne v tom hracom priestore tej masáže ja veľmi slobodne môžem tieto hranice ako keby preklenúť. Takže mi to dáva tú slobodu stretávať sa s mužom, so ženou, v dotyku, v intimite, v nahote, v hre. Čiže som ako keby to im naplnená, vyživená a proste... A potom to viem ako tak v tej ľahkosti ako posunúť ďalej. No, druhým důvodem, proč jsem šla do této masáže a co je to, co se mi opravdu velmi líbí, je, že právě tantrická masáž je velmi svobodná. A nejsou v ní daný jasný pravidla, jak probíhá. V podstatě ty pravidla
tak vždycky vychází z naší domluvy s daným klientem nebo s tím člověkem, kterou tu masáž dávám, podle toho, jaké má hranice. A ta svoboda v tom dotyku, kdy já vlastně vnímám to, co cítím a dávám to, co cítím, vždycky reaguju na toho druhého člověka, tak mě velmi naplňuje. I že tam je taková obrovská jakoby variabilita, taková jako takové to tvoření tady a teď. A ty si niekedy zažila, že si mala partnera a aj si robila tantrickú masérku? A zažila A aké to jsem. bolo? Ako to bral? Ako si ty si dovoľovala vlastne vchádzať do tých stretnutí, keď si mala partnera? A díky za otázku, protože v podstatě toto téma tak bylo pro mě hnedka úplně na začátku, když jsem začala masírovat. V podstatě jsem si tuhle otázku pokládala hnedka, když jsem se rozhodla tu tantrickou masáž dělat úplně naplno. Můžu mít v té době partnera, když dělám tady tuhle masáž? A já jsem si řekla, že opravdu, když se rozhodnu v něčemu věnovat naplno, tak se musím ustát sama sebe. V plným... Plným čo? V podstatě být autentická, dělat to, jak to cítím a vnímat ještě jednou možná. Nie, ono je to krásne, lebo vlastne je to náročná téma. Ako jednoznačne to povedať a zabrnúť do tej nevery, aj do tej žiarlivosti. Potom sa tu snažíme trošku, ako nie každému sa ako ublížiť, dotknúť sa. Takže mňa úplne ako uchvátila tvoja reakcia, keď prišla tá otázka. Je tantra nevera? A ty si sa pozrela na toho muža. A tebe by vadilo, keby tvoja partnerka robila tantrickú masérku? A on, áno. A myslím, že tam je vlastne ako keby začiatok aj koniec tej ako dilemy ohľadne toho. Môžem ja si dovoliť? A keď ja si nemôžem dovoliť, prečo si nemôžem dovoliť? Lebo sa o niečo starám. Starám sa o to, aby moja partnerka náhodou tiež si niečo ako keby nedovolila. A keď ako keby chytíme tie nuancy toho, prečo vlastne ako keby si nedovolujem, tak vlastne ako keby môžem postupne ten priestor ako uvoľňovať aj tomu druhému človeku. Veď vlastne ako keby, keď dám preč to a ten strach o to, že o ňo prídem, tak vlastne ten človek ide niekde, kde sa ho vlastne dotknú, kde on úplne ako povolí, kde je pochopený, prijatý a potom s tým príde domov. A to je pre mňa, keď sa ma raz spýtal jeden klient, že je toto nevera? A ja som sa ho spýtala, že máš chuť týmto vyživiť svoj vzťah alebo z neho ujsť? Ja si veľmi dobre pamätám, keď som prišla zo stretnutia a bolo to také obdobie, kedy som si tak začala doma tak dosadať. Bolo mi dobre na záhrade, bolo mi dobre s rodinou, bolo mi dobre ako s mojím mužom. A som začala ako keby tak cítiť takú tú vlastne istotu. A tie stretnutia boli také ako nejakú dobu také ako podobné. A som si začala tak dosadať. A teraz vošiel, otvorím dvere a tam stál mladý, krásny športovec. A v ten moment som vedela, že mám problém. Lebo proste niekedy sa stane, že to telo ako zapne. A ja som tam s ním bola a som cítila úplne, aká som z toho nervózna, lebo ma to zaujímalo. Zaujímalo ma, ako jeho telo bude reagovať. Zaujímalo ma, kde ako keby tá moja chuť v tom stretnutí ako keby ide. A zároveň som vedela, že to zmení moju situáciu doma. Akože v mojom pohľade, že to zmení situáciu doma. A teraz tá predstava, že ja zažijem niečo, ako keby, čo ma tak roziskrilo a mám otvoriť tie dvere, až nám muselo zazvoniť. A ma veľmi ako rozrušovala v tej chvíli a mala som tendenciu vlastne vchádzať do takých ako studených polôch, že radšej nič, radšej nebude mi teplo, radšej sa neusmejem, aby náhodou sa niečo ako keby ako nestalo. Čiže sama v sebe vnímam veľmi živo, že tá téma ako keby neverí alebo
tej možného ohrozenia a ako žiarlivosti sa vlastne vie ako keby utišiť a potom zapnúť a utišiť. Takže sama ako si nechávam vlastne tou možnou žiarlivosťou okoreniť tie ako keby moje dni a tie ako stretnutia. A ty si ako zažila si niekedy, že proste prišiel muž, s ktorým niečo ako keby, že čo si robila, keď si mala problém? Otázkou je, jestli to je problém. No, presne. Já to jako problém úplně nevidím. Krásne. Naopak, to je právě jako to, co prostě tě může jako nastartovat na několik prostě dní, měsíců, jo. Já si pamatuju, že v podstatě, když jsem začala dělat tantrické masáže, tak jsem prostě 2 roky jako byla úplně jako takhle ta sexualita ve mně úplně byla jako jak nějaká stopka. A úplně mě to bavilo, úplně mě to jako wow, prostě najednou jsem jako cítila, že můžu, že tak můžu vlastně nejaké také chutnat. stretnutie. Načrtni nám trošku, ako keby, že Jednou. čo to... Jo, to bylo úplně nádherné setkání. Takových jako pár momentů i ve svém životě mám, že občas přišel někdo právě takový, kdy ti tam utkvěl v paměti a jsem to moc šťastná, protože jsme se tam potřebovali asi říct v tu danou chvíli to, co jsme potřebovali. Keď o tom teraz hovorím, mne sa vynorila spomienka na jedno konkrétne stretnutie a to bolo, ja som ako začínala vlastne v erotickom salóne. Mňa to zaujímalo, že proste v podzemí čierne steny a nazýva sa to erotika. Takže či je tam priestor pre tantru? To mňa ako veľmi zaujímalo vlastne, že či je tá tantra to, že to musí byť pomenované, alebo či tú tantru nesiem. A to som si tam vlastne ako keby išla tak ako preskúmať. No a teraz presne sme mali tie výbery. Keď niekto neprišiel konkrétne za mnou, tak sme mali tie výbery. No a zrazu sme vyšli hore, dievčatá, neviem koľko nás už bolo. A tam stáli chlapci. A to bolo fakt ako, že boli mladí, po 20-ke, očividne niečo ako oslavovali. Neviem, či to nebola rozlúčka so slobodou. A teraz jeden z nich, očividne ten najväčší proste ako taký mačo, a začal niečo tam ako mudrovať a hovoriť a povedal, no tak vy, dievčatá, si vyberte. A tak sa skrýval a hovorím, teba si beriem. Že vlastne ako išla som mu oproti tým, že proste, tak poď sa stretnúť. S čím vlastne prichádzaš, že... No začali sme hrať túto hru. No a vlastne on sa tak ako ešte rozlúčil s tými kamarátmi, tak ako, že všetko to vlastne platil on. No a vošli sme na tú izbu a on si sadol a povedal, no ale nedotýkajme sa, lebo ja mám priateľku. Takže môžeme si tu ako keby sadnúť a sa rozprávať. A ja som povedala, kľudne, ale za rozprávanie u mňa zaplatíš 3-násobok. Pretože ja sa rada dotýkam a keď mi hovoríš svoje príbehy, tak ako trošku ma tým ako keby zahltí, že ja proste ja som tu na dotýkanie a ja to proste milujem. Takže kľudne sa s tebou budem rozprávať, ale zaplatíš mi 3-násobok a budeš tu len 20 minút, lebo ja trošku viem, že ty sa chceš vyhnúť tomu, aby chlapci vedeli, že proste ako keby, že si cez to neprešiel. No a nakoniec vlastne sa stalo to, že on stále ma ako sťahoval do nejakej témy, dal mi otázku a tak. Tak som sa mu hovorila, dobre, tak ako že ktorý je dotyk, do ktorého ty ako si ochotný vojsť. Tak sme si chytili ruku. On mi proste podal ruku a držali sme sa za ruku. A on mi začal dávať nejaké otázky, on nervózne a som povedala, počkaj, že len si ako budeme dotýkať sa ruky. A vlastne po chvíli povedal, že ja toto neustojím, že proste ja nie som schopný sa postaviť potom pred tú partnerku a vlastne pozerať sa len na ňu. A sa postavil a odišiel. A aj napriek tomu, že tí chlapci potom, keď zistili, že vyšiel skôr, tak sa mu smiali, že bol rýchly a že vlastne ejakuloval rýchlo a že ako ho vysmiali riadne. Ale čo bolo zaujímavé je, že o 2 hodiny sa vrátil a dal mi telefónne číslo na vizitke, že on by si tým rád prešiel. Volám ťa k mágii slova,
ktoré ja nešpiním moralizovaním, iba rozkošou dráždivej blízkosti. Volám krásneho muža, ktorého si v sebe ukryl. Boskávam ťa, ako princezná boskáva žabiaka. Od porna k poézii, od výstreku k modlitbe, od údu k studničke. To je moc krásné. Ja som sa tak na neho usmiala a som povedala, že si vítaný sa vrátiť. Wow. Takže tam som silno narazila na to, že niečo ma veľmi láka, niečo to vo mne otvára a zároveň bojím sa o to, čo mám doma. Neviem, ako to mám otvoriť, neviem, ako s ňou to mám vlastne odkomunikovať, že taký som, že taká som, že toto chcem robiť. Ako to mám vlastne odkomunikovať s tým svetom, že takáto som. Toto Je náš. TantraCast. Eroticky, autenticky, tady a teď. Tady a teď. Tady a teď. Smyslne. Tady. A teď. Plnou verzi tohoto našeho rozhovoru najdeš pouze tam, kde můžeme být krásné, autentické, svobodné, tam, kde unesou náš obsah 18+. Trochu Patreon a všechno na našem webu tantracast.art.